A máš radšej orálny než análny sex? Nie, ja milujem análny sex. Môj orálny sex bol doteraz, neviem, či ste sledovali všetci moje storička, bol doteraz veľmi taký chabý, ale každopádne milujem dávať orálny sex, hej? Že ja milujem fajčiť penisy. Mama, nepozeraj sa. Mama, zapkaj si uši. Dnes sa budeme rozprávať o anále. Wow, to bolo úderné. A nie len to, dnes sme si pre vás pripravili aj nášho špeciálneho hostia Denisu. Ahojte všetci, ahojte všetci. Pre tých z vás, ktorí nepoznajú Denisa Candyho, naozaj sa volá Candy. Je to zástupca homosexuálov, ktorý nám dnes poskytne absolútne unikátny a svojský pohľad na análny sex. Je to najpovolanejší z povolaných. Ja keď idem po diskotéke do piči šúka s mojím bývalým, čo si myslíš, že si dávam uňho sprchu? Absolútne nie. Jedinú sprchu, ktorú mám, je jeho sémie. No, ale ostal som pri penisoch a milujem penisy. A análny sex vlastne, akože to sa mi páčilo. Lebo ten môj prvý análny sex v 18, čo som bol so strašne opitým typkom, bol veľmi ľúbezný na druhú stranu. Akože ja som bol že nášrod ľudia. Ja som musel smrdeť jak proste Carihrad, odpornosť. Ale bolo to perfektné, bolo to strašne krásne. Škoda, že bol zadaný. Ani nie je taká škoda. No, vlastne čo to bolo? Prečo je na tom škoda, keď to bol perfektný sex? Niekoľko dní som si nevedela sadnúť a krv, všetko zlé. Takže bol big. Proste, bola som dosť opitá, ale akože ono to bolo fajn, len som proste na to nebola pripravená a bolo to, že bez akékoľvek prípravy. Aj bez lubrikantu. Bez všetkého. To bolo úplne, že bez všetkého. A bolo to, že fakt, že naozaj, že ja som úplne, že ja som tuším plakala na záchode následujúce dní, že to sa nemôžeš, proste to je úplne, že nemohla som si sadnúť, nemohla som si nič. A s tým si pamätám, že som akože ešte viackrát ten anál mávala a že on vždy tak akože chcel. A rimjob je lízanie zadku. Lízanie análneho otvoru. Že mu akože tak polískam vajcia a on videla, že ma tam akože tak tlačí hlavu, že aby som mu akože vylizala zadok. Lenže on ako tam mal proste chlpy. Tak ja som videla, že tam má kúsky. Holy shit! Doslova do písmena. Čože? Ja dúfam, chlapci, že tí, ktorí ste so mnou niečo mali, som tam nič nemal. Takže keď to proste človek vie. To je presne tak, ako keď vám vylížu pičku. Predtým si sprcha, že same, že buď olejčekom rozťahnú, alebo si predtým dajú ten análny kolik. Jasne, ja sa vyprstím predtým, ako idem mať jebačku. Ja som chodil na cirkevné gymnázium. A myslím si, že sme nenavliekali kondomy na banán. Tak to akože ani my, ale mali ani sme na farára. A farár by možno chcel. A rozprávali sa rodičia s vami o sexe? Ale hej, moja mamina áno. Ja si pamätám dodnes, že som sa jej pýtala raz v aute, že ako chutí semeno. Oh yes. Máme svoje priority. A čo si na to povedala? Že uvidíš. Má takú kamarátku, rovesničku, ktorá sa ho pýtala, že čo by mala spraviť akože sexy, aby bola sexy. A môj malý jej povedal, že nič, lebo že nemá také cecky, ako mám ja. Doda, ja som ťa len prstil na hajzloch, to sa nepočíta. Akože nie, že by som nikdy v živote nepozerala porno, ale akože nepozerávam. Top. Aké pozeráš? Tak lebo aj... Rôzne. Trojky, štvorky, šestky, dobre, dvojky. fajne. Tuto máš srdiečko. Ale kokot. Nie, srdiečko. Áno, mám hračky. Áno, aké? Mám vymenovať? Mám všeličo, mám aj tie krúžky, aj kolíky, aj vibračné veci na diaľkové ovládanie. Strašne chcem tieto vibračné veci na diaľkové ovládanie. Aj je to dobré? Mužský vibrátor. Použil si toto na ovládanie na verejnosti? Nie. No ja to chcem. A ja to chcem. My totiž to chceme s Myškom. Ale to zase vieš, ako ja si myslím, že tebe možno ako žene to urobí, ja neviem, tak mi to drnčí v ríti. Ja by som chcela mať na to... True. No mne to vrnčí v piči, a čo? True. Ale hej, no. Nezabijem sa. Ja by som chcela mať na to čas a energiu. No preto to hovorím toto už asi v 4. podcaste na 4. narodinách, že to chcem vyskúšať a že som to stále neurobila. My máme taký plán, že to urobíme na nejaké služobnej ceste, sami sebe si navzájom. Ale normálne, že keď pôjdete autobusom, že chodíte sadkou niekam a navzájom si drnčíte rite. To by
To by sme aj my mohli, Milan. Áno, poďme spolu niekde na nejakú prácu. Do 4. Ja si úplne pamätám túto tvoju éru. Milovala som to. Iba sledovať, vieš? Ja som taká tetka doma. Ešte tu som kojila a kúkala myškine storky. Wow. Jak chodíš švácať besná proste. Aj všetci moji kamoši, ktorí som každé ráno takto nahrávala hlasovky, čo som zažila v noci. To bolo skvelá éra. A ja som si raz po hookupe na storičko pridal, že som dostal od neho kvety. Takto. Chodíme na školy a ja teda chodím na školy už nejaký rok aj niečo so sexuálnou výchovou a vidím presne, čo treba, čo netreba a čo tie deti, alebo teda mladých dospelých zaujíma. Čiže hej, že robíme to, snažíme sa to robiť tak vyvážene, aby sme sa aj zabavili, ale aj aby sme naučili. Hlavne to robíte tak, ako ja stále som, aj ako minister aj teraz hovorím, že vzdelávate sexuálnu výchovu priamo úmerne veku. Čaute kamoši, ja som Miška. Ja som Vala a vy počúvate Sexuálnu výchovu. V tomto podcaste sa budeme rozprávať o sexe naozaj otvorene, bez hanby a srandovne.